Plus do obrany, keď ešte sa vrátim k tomu postu, ktorý sa uvoľnil, myslím si, že je tu veľmi kvalitný hráč, ktorý teraz, to je ten z tej štvorice Senegalčanov, ktorí môžu príjemne prekvapiť všetkých vás tým výkonom, ktorý tu môže podávať, čiže to je ďalší, ktorý ešte teraz nebude naskakovať na zápas, ale myslíme si sami, že je to možné do základnej zostavy. Takisto je útočník, takisto je tam defenzívny záložník, ofenzívny záložník, všetci na to, aby sme do toho kadra zostali. S tým sme ich aj brali, sme nebrali hráčov na lavičku. Ak sa niekto teraz ukazuje na lavičku, je to možno tým, že ešte sa neaklimatizoval v najvýške a že je možné, že je to najbližší. že všetko ukáže čas, ale myšlienka doplniť ten kader do týchto hráčov podľa mňa bola správna. To by som mal ešte doplňujúcu otázku k tomu kádru. Vlastne teraz ste spomenuli, že je tu vlastne 30 futbalistov v ligovom kádri. Znamená to, že tá jar bude aj akýmsi takým sitom pre tých futbalistov, že sa bude v lete možno zužovať káder? Áno, všetci hráči sú si vedomí a bolo im to zdôrazňované, že zároveň ciele, ktoré sa dali tomuto mužstvu, zároveň pri splných cieľov, týchto cieľov, alebo aj nesplných, si zároveň robia nomináciu na novú sezónu. To znamená, že napriek tomu, že majú platné zmluvy, môžu mať aj v júli platné zmluvy, ale to neznamená, že budú pre novú sezónu platnými hráčmi. Pokiaľ tí hráči nesplnia tie predpoklady, ktoré do nich dáva tréner a nedokážu to na ihrisku, tak odídu. A my v lete to mužstvo znova posilníme o hráčov nie na lavičku, ale na ich postu. A tie ciele sú aké, keď sa môžeme spýtať? Ciele sú úplne jasné, ktoré boli už deklarované. Je to v lige umiestnené do 3. miesta, nie horšie ako 3. miesto, a vyhrať slovenský pohár. A v pohári UEFA nevypadnúť samozrejme v predkole, ale skúsiť tam urobiť aj nejaké prekvapenie. Viete, ja sa spýtam takto, ty si tu vravel na tej predošlej tlačovke, že tu idete troška obiedať, troška poriadne, lebo to, že na jar sa to tu ratovalo, tej prelinačke, čo bolo nedôsledne pre Spartak Trnava. Ste na polceste, môžeme povedať, na tie tvoje slova nadviažem. Tak neviem, či to je polcesta, ale tá cesta je veľmi ťažká. Môže sme na polcesti, na začiatku cesty, ale určite sme nie tam, kde sme boli pred rokom. To sa nám podarilo splniť, pretože takto pred rokom sme povedali, že ligu zachránime a začneme budovať mužstvo, aby sa na nasledujúcej sezóne umiestnilo na priateľnom mieste a myslím si, že v júni sme to ešte zdokumentovali alebo deklarovali, že chceme byť pred touto sezónou, sme hovorili, že chceme byť do 3. miesta, čiže my sa tých cieľov držíme, ktoré máme a tie ciele si musia uvedomovať všetci. Jednoducho nie len tréner, hráči, ale aj my funkcionári a by som povedal, že aj tá posledná pani, ktorá tu upratuje, musí byť stotožnená s cieľmi, ktoré si dávame. Iba tak sa ten úspech dosiahne. Musia to cítiť všetci, že to chceme dosiahnuť. A jednoducho myslím si, že ideme za tým cieľom stále. Ja sa opýtam na takú technickú otázku. Čo sa týka turniketového systému, tak fanúšikovia si sťažovali v poslednom kole, že to nebolo celkom technicky asi zvládnuté. Viem, že ste nejaké kroky podnikali. Je tento problém už vyriešený? Aj včera tu bola kontrola, všetko sa rieši tak, aby to fungovalo bezchybne. Dúfame, že sa to potvrdí už v sobotnom zápase. Dúfame, že všetko bude dobré. Aby som sa ešte spýtal, že spomínal sa ako firma Adidas spomínala so Spartakom, že ako prebiehajú rokovania alebo také cesty. Aj s firmou Adidas, aj s inými firmami prebiehali dobré rozhovory, robili sme ich spoločne s pánom Keketým. Adidas bola tá, ktorou sme si mysleli, že už všetko je v poriadku, ale nakoniec vznikli problémy, ktoré sme nespôsobili my, ktoré boli spôsobené vzťahmi z minulosti, ktoré vytiahli pri záverečných rokovaniach o zmluve firma Adidas a postavili nás pred nevýhodné podmienky pre nás, pre klub. Nemohli sme to prijať a preto sme zatiaľ od zmluvy pre túto pol sezóny odstúpili. My budeme samozrejme od novej sezóny určite budeme mať adekvátnu značku, ktorá nás bude obliekať, ale teraz to už bohužiaľ nestihneme. Takže firmu Adidas sme mali dohodu pred podpisom, alebo zmluvu pred podpisom, bohužiaľ. Vznikli tam určité problémy, o ktorých sme nevedeli a my sme ich nedokázali
v danom čase riešiť. Otázka na nové trénera, nové kapitána. Peťo, aká je nálada v mužstve? Číta, príprav, nejaká tá bilancia? Mám nezatriasla, pretože je tam viac tých prehierajkov, vieme, že ste skúšali, alebo pán tréner skúšal široký káder, takže pred kabíne, pred štartom. Určite nálada je veľmi dobrá, ja si myslím, že každý očakáva sezónu, ako vstúpime do s tými Zlatými Moravcami a dúfame, že predvedeme adekvátny výkon a opäť prilákame fanúšikov na tribúnu. Ďakujem. Tie výsledky z prípravy nestrašia v kabíne trochu. Tak trocha strašia, ale myslím si, že každý si to musí zrovnať sám v hlave a určite je tu dobrá partia a sú tu skúsení hráči, ktorí tomu to potiahnu a verím v tomu, že tie výsledky v príprave nebudú nás strašiť a dúfame, že vykročíme správnou nohou do sezóny. Čo sa týka tvojho zranenia, ty si dosť veľkú časť zimných zápasov prípravných nehrával, cítiš sa už úplne fit? No, myslím si, že už je to na 100% v poriadku a idem naplno do ligy, takže nemal byť žiadne problémy. Ja by som sa ešte spýtal, ako